izby a neverím, že si tu není. Sedím na tvojej posteli a strašne smutno je mi. Všetky ty veci, čo si nosil, tu ostali ležať. Všetko sa náhle zastavilo, čas prestal bežať. Každý deň čakáme, sme v tom, kedy zasa prídeš. Vidím tvoj úsmev, si tu s nami, nikdy neodídeš. Bol si tak mladý, plný života a ideálov. Rozdával si radosť všade, tak bože, je to málo. Pýtam sa teba, prečo musí zomrieť mladý človek. Nepoznám odpoveď, pýtal som sa už kohokoľvek. Sedím tu sám s tvojou fotkou a nechcem veriť. Do konca života s tou bolesťou budem superiť. Ešte pred 2 dňami si sa chcel porozprávať. Koho by napadlo, že dnes ťa budem pochovávať. Rýchlo si odišiel z tohto sveta nečakane. Tú smutnú správu som musel povedať tvojej mame. Bola to rana bolestivá a veľká strata. Stratili sme milovaného syna, kamaráta. Budeš nám chýbať, nikdy na teba nezabudneme. Každý deň v našich srdciach navždy spolu zostaneme. Odišiel mladý človek, prečo to tak musí byť? Mal všetko pred sebou a chcel ešte ďalej žiť. Chcel byť tu medzi nami, užívať si tento svet. Vyhasol mladý život, zrazu je to všetko preč. Dúfam, že si už nebi, pozerá sa na nás hora. Navždy ťa milujeme, odkazujeme ti z dola. Budeš žiť v našich srdciach dovtedy, kým tu budeme. Počkaj tam na nás hore, určite sa raz